Čaute ľudia a dneska si idem zahrať Roblox, ako som slúbil v mojom prvom videu a chcel by som to takto urobiť, že každý deň budem natáčať 2 videá. Dobre. Keď budete chcieť nejakú minihru, tak mi napíšte do komentárov, že akú. Ja som sa rozhodol, nerozhodol, ale chcel by som si zahrať Dobre, ja neviem, ale asi si pôjdeme zahrať, kde to bolo? Tu, Piggy. Dobre, ideme na to. Piggy je tu, Piggy je tu. To je asi bot, dobre, je to bot. Dobre, dík, capka. Keď ste si nám chceli pridať, volám sa I Love Mobs League, alebo Mobs League 0, potržitko 0. Či Mobs League. Preto keby ste sa pýtali, prečo mám meno Mobs League, chcel som to hrať len tak for fun. Je tu Piggy? No. Je tu Piggy, je tu Piggy. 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 Capka. Poďme pomôcť. No, toto som čakal. Dobre, to má Piggy. Čapka, to už dala. A je tu. Dobre. Taky mám. Všetko má? Dobre. Easy. Tak to bolo ľahké. Ježiši. Máš? Holy moly. Si Piggy. Hlavne zabudám Piggy. Dobre, dáme ešte jednu hru. A dneska to bude všetko. Dobre, tak toto je. Dobre, vidíte. Tak toto rýchlo skipnem. Rýchlo Piggy. A prosím, nech to nebude ako teraz, alebo prosím, bude buď zablovaná, alebo niečo. Dobre, 8, no tak je to. Traitor, kámo. Tak pojem. Dobre, Mills. 52. Dobre. Nie ma to.
Mám taký jeden trik, ako by som nemohol zdržať. Oni by mohli urobiť nejaké veci. Uj. Tak, a ideme. Teda a idem ju zdržať. Tak to budem dovtedy, dokým si nerozmyslím, že načuj preč. Utekaj! Capky na parkine! Utekajte, hneď. Ja chcem zdržať. O! Čau! Raškyňa. Poviem takto preč. Ona je tu, ale... Ale zdržím. Capka, borka, utekaj. No, tak to je bot? Keď chcete play, tak ja si idem. Alebo mám zdržať Piggy Fort? Play je lepšie. Oh, fuck. Zatvor. Nič. Tak idem dole. Tu nič. Pum. Oh, dvorka. Nikto? Dobre. Dobre. Ticho. Dobre, ďalej. Potrebujeme... Poďte. Wow. Idem do... Poď, ty idiotka s oranžovým, vy to už otvor. Bože. Mohla otvoriť. Poď. Je šibe, kámo. Je šibe. Guys, ako... Ja nechápem, čo robí. A... To kde je? Čo by som srandu? Kámo, čo robí? To je samý kľúč. Kámo, čo furt ona robí? Poď, vole. Poď sem. Áno. Konečne. Poď, otvor to. Idiotka. Fakt. Idiotka. Dobre, kámo. Uhni. Choda tam. Hej guys, ja nechápem tú borku. Ja tu ešte zdržiavam Piggy. Ona to už tam dala, no pum. Stačí to kladivo doslova, ešte tam je tá jedna hovada.
No tak. Takže na celú dobu to na... Dobre. Pre toto video by to bolo všetko. Určite napíšte do komentára, že čo by som si mal zahrať, lebo ja neviem, v Robloxe, ale možno zajtra natočím Fonko a CSko. Takže asi čau.